Martin, tak dnes bolo také emotívnejšie ráno. Ty si urobil jedno také závažné rozhodnutie. Skús teda nám všetkým povedať, o čo išlo. Tak samozrejme, že už poslednú dobu sa rozoberalo nejaké to moje ďalšie zotrvanie alebo nezotrvanie v klube, pretože z jedného pohľadu som mal tú zmluvu do konca sezóny, ale z druhého samozrejme každý si uvedomal teda môj vek a hlavne aj ten zdravotný stav, čiže boli tam rôzne otázniky a síce som to nejaké rozhodnutie odkladal dosť dlho, pretože som si ho nechcel pripustiť, ale bohužiaľ raz to prísť muselo a uvažil som, že bude z hľadiska môjho zdravotného stavu a môjho ďalšieho nejakého života bude najrozumnejšie, keď to svoje pôsobenie nielen v Trnave, ale celkovo v futbale ukončím a ten zápas s Dunajskou Stredou bude môj posledný, nielen Spartaku, ale celkovo aj v futbalovej kariére, takže nebolo to jednoduché rozhodnutie, ale hovorím, rozmýšľal som, bavil som sa s rôznymi ľuďmi, s doktormi, s rodinou, s kamarátmi, s trénermi a usúdili sme, že to bude to najsprávnejšie rozhodnutie. Čo na to povedala rodina, manželka? Tak nebolo to jednoduché ani pre ňu, pretože vlastne sme spolu odvtedy, ak sa tá moja kariéra rozbiehala, čiže všetko si to prežila so mnou. Všetky tie zostupy, pády, radosti, ale aj starosti, čiže nebolo to jednoduché aj pre ňu, takisto pre syna, ale videla na mne, že sa trápim. Už tie posledný mesiac alebo aj mesiace už to nebolo tak, aké to má byť a proste už som ten futbal, tie tréningy, zápasy nemohol užiť a všetko bolo cez bolesť, takže smierovali sme sa všetci s tým ťažko, ale bohužiaľ taký je ten futbalový život, uvedomili sme si, že raz ten koniec príde, ale aj napriek tomu, že mám 31 rokov, stále to bolo nečakanie, lebo stále som cítil, že ešte proste mám tým chlapcom alebo tomu futbalu, alebo tomu klubu čo ponúknuť, ale bohužiaľ ten zdravotný stav mi to nedovoluje, takže to musíme všetci akceptovať. Ty si pred rokom a pol mal ťažké, vážne zranenie achilovky, mnohí ťa už vtedy odpisovali, že to už je koniec tej kariéry. Ty si sa dokázal vrátiť, absolvoval si ešte poslednú sezónu, takže si rád, že si sa mohol rozlúčiť, alebo že sa budeš môcť rozlúčiť priamo na štadióne, nie na nosidlách. A aký bol ten posledný rok? Tak to bol taký môj cieľ, keď sa mi stalo to zranenie s achilovkou, že proste keď raz budem mať končiť, tak chcem končiť na ihrisku a nie zranený, aby ma vyniesli z toho ihriska. Takže z určitého hľadiska to, sa to splnilo, ale predsa len stále to mám také zatrpnuté, lebo aj teraz ten koniec nebol až tak dobrovoľný, pretože hlava stále mi to nejak nechce vstrebať, ale bohužiaľ musím sa momentálne riadiť nejakým tým zdravým rozumom a pozerať sa na to, že proste ten futbalový život končí, ale mám pred sebou normálny civilný život, ktorý chcem stráviť plnohodnotne. Takže preto to rozhodnutie. No a samozrejme, ja som rád, že som ten posledný rok kariéry mohol stráviť tu v Trnave, v klube, ktorý milujem, ktorému fandím odjak živa a s nejakým tým svojím spôsobom som si splnil ten sen, ktorý som mal. No a tá jesenná časť bola dobrá, aj z hľadiska, dá sa povedať, toho, že som absolvoval do zápasov, tomu mústvu sa darilo, no a bohužiaľ tá jar nám už tak nevyšla ani výsledkov, ani možno ani herne, ale celkovo aj tým môjim zdravotným stavom, že som častejšie bol asi mimo, ako som si predstavoval, tých zápasov bolo menej, takže ale z celkového hľadiska ja to hodnotím pozitívne, pretože prišiel som sem a mal som možnosť poznať úžasných ľudí, ktorí tu pracujú, chalanov, ktorí tu hrajú, trénerov a všetkých, ktorí ten futbal tu v Trnave robia, nevynímajúc fanúšikov, ktorí veľakrát potvrdili, že sú skvelí a ja verím, že ten posledný zápas, ktorý tu bude s Dunajskou Stredou, že tých fanúšikov príde dosť, pretože už som mal jednu rozlúčku na telnom poli s reprezentáciou a to bolo pre mňa dosť také sklamanie, takže ja verím, že tí naši fanúšikovia nevravím, že prídu iba kvôli mne, ale proste aj kvôli tým chalanom, ktorí proste vyhrali sme ten pohár, skončili sme tretí v líge a tí chalani si nejakú tú rozlúčku zaslúžia. No a ja verím, že tá rozlúčka tu bude lepšia, ako bola tá s reprezentáciou. Ten posledný zápas s Dunajskou Stredou, iste na neho už myslíš. Vieš si predstaviť, ako sa to bude odvíjať, či sa budeš môcť, dokážeš vôbec naplno sústrediť na ten futbal? Samozrejme, o nič nejde už v tom výsledku. Iste chcete vyhrať samozrejme nad Dunajskou Stredou, ale je to asi zvláštne, takýto zápas si ešte iste nehral. Nehral a trošku sa aj toho bojím, pretože
tie emócie so mnou loncujú stále. Už to bolo ťažko oznámiť trénerom, ťažko to bolo oznámiť prezidentovi, ťažké to bolo oznámiť chalanom. A ešte ma čaká tá tlačovka, kde to takisto bude ťažké, pretože sa mi o tom dosť ťažko rozpráva a neviem, čo to bude v tom zápase. Takže, ale svojím spôsobom sa na to aj teším, pretože verím, že to bude také pekné vyvrcholenie toho môjho futbalového života, ktorý bol dlhý, a verím, že ten posledný zápas bude víťazný pred veľa fanúšikmi a že ho zvládnem emočne a že si to všetci užijeme. Martin, ďakujem, budeš všetkým na ihrisku chýbať.